ryby spod Tatier sú online. Znie to zvláštne, ale do ich súkromia môžu nahliadnúť ľudia z celého sveta. Umožňuje to webkamera, ktorú ochranári tentoraz namontovali na naozaj netradičné miesto – pod vodu. Toto naozaj nie sú zábery z akvária, ale z podkryváňa nedaleko tečie riečka Belá. Na Slovensku je to zrejme prvý online prenos podvodnej hladiny. Keď Ivan vchádzal do ľadovej vody, aby namontoval kameru, na štítoch bol už sneh. A do toho nepríjemný severák, ako hovorí, premrzol až do špiku kosti. Stála ale tá námaha za to. Nebude to po dobrodružných prenosoch z obývačiek, kamzíkov, svišťov, bocianov či orlov nuda. Norská verejnoprávna televízia 12 hodín nevysielala nič iné, len horiaci oheň v Kozube. Podobný prenos bol robený, dajme tomu, z idúceho vlaku alebo z toho, ako ženy štrikujú. Takže aj toto si určite nájde svojho diváka. Aj lekár hovorí, je to rovnaké, ako keď relaxujeme pri sledovaní akvária. Má ukludňujúci vplyv, harmonizuje psychiku, znižuje agresivitu. Štúdia ukázala, že rybičky v čakárni u zubára zbavujú pacientov úzkosti. Dokonca bolo zistené u ľudí s Alzheimerovou chorobou, že má pozitívny vplyv na ich správanie. Kto vie, aké kino prinesú nasledujúce dni, veď kameru pod touto hladinou nevypnú ani v noci. Pravidelným návštevníkom tejto lokality je Vidra, tak sme v očakávaní, čo nám predvedie. To, čo si my môžeme pozrieť na internete, uvidia imobilní seniori z Liptova vo svojich izbách. Je to ako keby im v televízoroch pribudol nový prírodovedný kanál. Postačí len prepnúť. Taký program, ako oni budú mať, u nás nikto nemá. Marek Vnenčák, televízia Markíza.